Pripravuje sa totiž na zápis do prílisnej knihy rekordov prílišnenovej príručnina. Pokusí sa hodiť 5 čípok. 5 čípok sa pokusí hodiť a pokusí ukončí hodou nožom. Hodou nožom! A deca! Špičkové šipky a kvalitnú útočnú dykňu bude podávať jeho asistentka Marta P. Turčiaková. Poďme, takto mi to musíš držať. Nie, takto. Piči. Svetlo, mal svetlo. Idem ešte povedať si niečo, hej? No. Volám sa Rudi Uzbekistan, aj som z Ruska a... Nevidno ťa, lebo... Tak, kde si mám postaviť? Tak, ešte ďalej. Tomuto športu sa venujem už roky a už môj otec ohádzal šipky. Dneska sa pokúsim o svetový rekord vo šipkási, ukončím 5 hadíkov. Všetky na charitu a to je šport, zaujímam preto, aj bol starý otec a mamu. A čo môžete povedať o terči? Vidíme špeciálny terč, ktorý je špecifický svojimi rozmermi. Terč je špecifický nielen svojimi rozmermi. Terč bol špeciálne vyvinutý firmou Bosch pre toto podujatie. Je použité kvalitné drevo, na bazovač. Faninky vás žerú. Toto je rituál pred každým. No a teraz ideš hádzať. Počuješ, stopnem to teraz, Stopnem to teraz a dám druhé. Že keby si náhodou pokus, iba nemuseli by sme celý preslov by... Ale vidíte, že si obraciam šiapku, Marta, neviem, či tam sa vypichne hlavu. Tu stoj a presne takto chcem to mať tu, ale tu stoj. Dobre, počkaj, tak pozri. Tak. Takto to budeš dostať, proste takto, aha. Daj to myšľa. Oštartuj to. Marta. 3, 2, 1, go!